Čo vytvoriť z odpadu? Aj napriek tomu, že si práve zapcyklovala niekoľko košiel, určite ti z nich zostali rôzne odstrihnuté kúsočky. V tomto videu ti ukážem, ako zmysluplne dokážeš zapcyklovať svoj odpad na pekné a praktické vecičky. Na výrobu kapsičiek potrebuješ iba odstrihnuté manžety a páračik. S pomocou neho otvor šev, ktorým bol prišitý k rukávu. Opatrne otváraj steh za stehom. Páraj dovtedy, kým sa ti celá manžeta neotvorí a kým z nej nevyberieš odstrihnutý kúsok rukávu. Pokojne si ju aj očistí od kúsočkov nitiek. Následne ju zatvor a po celej dĺžke preši, najlepšie na 1 mm od kraja. Manžetu si prelož tak, aby začínala pripomínať tvar kapsičky. Strany si prichyť štipcami alebo špendlíkmi a obe ich preši. Prešívaj buď na 1 mm alebo na šírku pätky. V tomto bode sama uvidíš, aký silný je tvoj stroj, keďže musí prešiť niekoľko vrstiev. Ak by mu to nešlo, pomáhaj mu manuálne točením kotúča. Kapsičku máš hotovú a je len na tebe, aké drobnosti si do nej budeš schovávať. Mojím tipom je cestovné šitíčko, ktoré môžeš so sebou nosiť kamkoľvek. Materiál na gumičku nájdeš na mnohých miestach. Ja mám však najradšej práve zdvojené sedlo na chrbte košele. Ako prvé si ho celé vystrihni, čím ho odstrániš od goliera a zbytkov rukávov. Vystrihni si z neho pravidelný obdĺžnik, vďaka čomu dostaneš 2 dlhšie pásy. Tieto pásy na jednej strane zošij dokopy. Ich spojením si získala jeden dlhý pás. V mojom prípade má takmer 100 cm, čo bohate stačí na dobre nariasenú skranči. Preložením si ju predpripravíš na šitie. Ja začínam v strede, aby mi nadväzovali švy a aby som videla zošitý rúb. Zašpendli si ju po celej dĺžke v smere šitia. S výnimkou začiatku, tamto správ takto. Najprv zošiješ približne 5 cm, potom kúsok vynecháš, toto miesto si označ špendlíkmi alebo kriedou a ďalej budeš pokračovať do konca. Pás zošívaj na šírku pätky alebo na 1 cm. Nezabudni zapošiť na začiatku aj na konci a pokojne ukonči aj kraje otvoru, ktorý máš vynechať. Na jeden z krajov si prichyť zicherku a prevleč ju po celej dĺžke. Takýmto spôsobom ju vyvrátiš z rubovej strany na lícnu. V tejto prevrátenej fáze nájdi na jednom konci vynechanú dierku a vyvrať cez ňu zašitý konček. Vezmi druhý konček a cez rovnakú dierku ho prevleč tak, aby oba konce boli zarovno seba. Dopasuj ich, aby zošitý šov na seba nadväzoval. Zachyť si to jedným špendlíkom a konce zaši dookola. Čím menší otvor, tým náročnejšie sa to bude na stroj prišívať. Vždy si teda zaši len pár stehov a otvor posuň dopredu. Dávaj si pozor, aby si ho o seba nezašila, čím zašiješ tunel a nebudeš môcť prevliecť gumičku. Ak by ti to na stroji nešlo, daj si pauzu a otvor obši radšej v rukách. Takto by to malo vyzerať. V tomto momente pochopíš, prečo sme tam vynechali tú dierku. Ťahaj za obe strany tak, aby sa zošité konce schovali dnu. Vytvorila si tak krásne zošitý pás látky a dierka tiež te poslúži na navlečenie gumičky dnu. Gumičku si odstrihni podľa svojho obvodu zápestia alebo v dĺžke 21 cm, ktorú používam ja. Koniec si pripni na zicherku a prevleč ju cez vynechanú dierku po celom obvode. Dávaj si však pozor, aby ti konček neušiel dnu. Konce gumičky povytiahni a preklop cez seba. Môžeš ich zašiť o seba v rukách alebo na stroji. V tomto prípade si ich opatrne polož pod pätku a niekoľkokrát zaši o seba tam a späť.
Gumičku vlož dovnútra a látku okolo nej poupravuj. Zostáva ti už len zašiť dierku na 1 mm od kraja. Odstrihni nitky a tvoja scrunchie je hotová. Materiál na vrecúško môžeš získať buď z odstrihnutej dĺžky košele alebo z rukávov. Základ je vystrihnúť si buď 2 rovnaké obdĺžniky alebo jeden dlhý, ktorý bude spodným krajom preložený na polovicu. Ak chceš, celý obvod si obnitkuj alebo obši cikcak stehom. Mne vyšiel z dĺžky chrbta košule materiál na jeden dlhý kus. Rozhodla som sa ho ešte okrašliť kúskom zbytkovej čipky, ktorú som v niekoľkých líniách prišila na spodnú časť budúceho vrecúška. Vďaka nej budeš vedieť rozpoznať rúb aj líc. Obdĺžnik si teda preložil lícnymi stranami k sebe. Na oboch horných hranách si zaznač mierku 5 cm. Bude to bod, od ktorého prišiješ boky vrecúška, ktoré si vopred dobre našpendli. Oba boky priši na 1 cm od kraja. Vrecúško vyvráť, povystieraj rohy a boky a prežehli si ho. Zažehli si švikové pridávky tak, aby si na všetkých stranách mala viditeľne ožehlené kraje. Následne si prežehliš tunel. Ako prvé preloži 1 cm a prejdi žehličkou a ďalej 2 cm, ktoré ti výjdu tesne ku kraju zošitia. Pomôž si tak, že si preloženie najprv zašpendlíš na začiatku a na konci, až potom v strede. A nezabudni opäť zažehliť. Takto predpripravený tunel zaši na 1 mm od preloženého kraja. Snaž sa šiť presne, aby ti preloženie nepresahovalo kraje tunelov. Tunely máš hotové, zostáva ti už len navliec stužky na zatiahnutie. Dĺžku stužky si odmeraj podľa vrecúška. Počítaj prvých 5 cm, potom šírka vrecúška tam a späť a opäť plus 5 cm. V rovnakej dĺžke si odstrihni ešte jednu. V takejto polohe ich s pomocou zicherky navlečieš do tunelov. Začni prvou tak, že prejdeš cez oba tunely a tesne pri kraje ich zauzlíš. Druhú stužku navlečieš rovnako, len z druhej strany a tiež na kraji zauzlíš. Ak máš polyesterovú stužku, konce uzlíkov jemne zatav ohňom. Ak si stužky navliekla správne, uzlíky máš na oboch stranách. Zatiahni ich, aby ti z tvojho nového vrecúška nič nevypadlo. Rovnakým postupom si môžeš ušiť vrecúška rôznych veľkostí a z rôznych materiálov.